Milosťujem, že som nevinný, že nič z toho, čo mi je kladené za mňa, som nikdy nespáchal. Obžaloba hovorí, že som prišiel do Banskej Bystrice. Na prvé sedenie, na prvé stretnutie, v mne neznámom prostredí, s ľuďmi, s ktorými som sa nikdy v živote nestretol, si sadnem a poviem, jednu vraždu, prosím. Na čítoto stretnutie, na to stretnutie som išiel a hovoril som o ňom už v roku 2000. Nikdy som ho netajil, predsa som hovoril a vypovedal som o ňom aj v kauze Karca. A uvádzal som tie isté dôvody. Viedla ma k nemu obava o bezpečnosť mňa a mojej rodiny. V podstate išiel som tam tak, ako je popísané aj mojej výpovedi, na aute z Banskej Bystrice, z Bratislavy, kde mal som šoféra a ochrankára. Prišli sme do budovy Security 3. Išiel som s jedným ochrankárom na poschodie kancelárie. Tam sme sa stretli s pánom Černákom a s pánom Kaštanom. Predstavil ich aj pán Kovačík, ktorý tam bol. Nie, možno aj chápem, prečo tvrdí, že tam nebol. A začali sme sa rozprávať. Rozprávali sme sa asi 30 minút. Ja som povedal, v čom mám problém. Otvorene nesvedite, nemal som problém hovoriť, lebo som hovoril o veciach, ktoré boli úplne v poriadku a bezpečné z môjho pohľadu. Nerobil som nič proti zákonu. Požiadal som ich, či to vedia zistiť. Nepovedal som, že niečo také hrozí. Povedal som presne, počuli sme, že nejaká objednávka v Bratislave vznikla na moju osobu. Povedali, že to vedia preveriť, že sa popýtajú. A potom sme sa rozišli s dodatkom. Pozvem sa cez Jana. Bol tam pán Kovačík na tom stretnutí, pán Černák? Pán Kovačík nie, nebol tam, ja som sa vyjadil. Čo hovoríte na tvrdenia pána Ruska dnes? Počuli ste, pán Rusko stále tvrdí, že klamem ja od začiatku, dneska ste počuli sami, ako sa zamotal do vlastných výpovedí. Pán Černák vylúčil, keď odchádzal z pojednávacej miestnosti, že je to klamstvo, čo tvrdí pán Rusko, že na stretnutí v Banskej Bystrici bol podstatný pravdepodobne svedok, to je pán Kovačík. Ako to vnímate vy? Ako vnímate to, že tvrdí pán Rusko, že bol tam tento človek, bez neho by sa stretnutie nezrealizoval? Tak Mikuláš Černák naďalej aj po výsluchoch teda na hlavnom pojednávaní tvrdí, že pokiaľ pán Rusko tvrdí, že si u neho nebolo objednať vraždu Silvii Folcovej, tak klame. A na tomto svojom stanovisku zatrváva aj po dnešnom hlavnom pojednávaní. Dnes na pojednávaní odznali niektoré dôkazy, ktoré dáme tomu pri vašom klientovi navodzujú dojem, že v niektorých svojich výpovediach sa rozchádzajú jeho predošlé výpovede z prípravného konania? Som presvedčený, že áno, ale samozrejme o tých rozporoch alebo o tých odchylkách teraz do médií nebudem rozprávať. Napokon dostali sme príležitosť sa k tomu koncentrovane vyjadriť na tom ďalšom termíne hlavného pojednávania. Takže očakávam, že po porade s klientom tento priestor využijeme. Prokuratúra vyčíta a teda aj vyšetrovateľom, že neberú jeho návrhy na vykonané dôkazy, že to, čo povie pán Kaštan a Černák, je sväté a že jeho argumenty, ako keby nikoho nezaujímajú, na to by ste čo povedali? Že je to opäť obrana pána obžalovaného a toto právo mu nikto nemôže zobrať. To je jeho pohľad a bude na súde, ako sa s týmito všetkými skutočnosťami, ktoré odznejú na hlavnom pojednávaní a budú prezentované vysporiadať. Príslušníci prišli za mojim klientom do Žiliny a on mi medzi obedňajšou prestávkou volal, že prišli za ním príslušníci vypovedať. No čo som mu povedala, Miloš, ak si to spravil, tak sa k tomu radšej reálne priznaj. Na to v podstate bol ukončený hovor. Tieto hovory vo väznici sa zaznamenávajú. Myslíte si, že pani Matrtajová poučila svojho klienta tak, aby vypovedal, ako vypovedal Černák pred vyšetrovateľom? Ešte to mohlo byť aj inak, len si v tomto momente ako si neviem predstaviť ako. Odznala tam informácia, že Černák podmienoval výpoveď pred vyšetrovateľom výpovedou vášho klienta. O ničom takom neviem. Neviem a myslím si, že oni dvaja, keď majú problém dýchať rovnaký vzduch, tak by sa určite na ničom nedohadovali. To je ich vyjadrenie, ktoré vždycky tlmočia, že majú problém dýchať spoločný vzduch niekoľko rokov.
Pán obžalovaný, ja sa vás dopýtam, keby ste sa mohli vyjadriť k osobe poškodenej Silvie Vozovej. Odkiaľ ste túto poznali, kedy ste ju spoznali a ako sa vyvíjal váš vzťah? Sa naše vzťahy komplikovali, pretože pani Faustová chcela byť celomocou generálna riaditeľka. Navrhla mi dokonca to, že sa budeme striedať 3 mesiace ja, 3 mesiace ona. Áno, považoval som za človeka, ktorá v istom momente nezvládla odmietnutie. Učí sa jedno. Vracali sme sa z večera. A povedal, že či nejde na hore. Nerozumiem. Vracali sme sa z večera s ňou. A v jednom momente, keď som tu prišiel, pred jej dom, tak povedal, či nejde na hore. A som hovoril, že nie. Ale som to teraz nevnímal, ako by som hovoril. Ona si to možno zavisila, že si to nerozprávali, ale určite z mojej strany nebol ani chuť, ani bola ani záujem. A neviem ani, či som odpovedal na otázku takú, ako po texte možno nejakým spôsobom niekto tuší. Ale od toho večera, od toho dňa sa začal správať ako ohrnutá žena. Pani Folcová sa v tom čase, kedy vlastne sa mal tento skutok stať, cítila nejakým spôsobom ohrozená? Niekto ju sledoval? Dneska ste mali možnosť byť oboznámení všetci, ktorí ste boli v pojednávacej miestnosti s tou listinou, ktorá bola spísaná na území Rakúskej republiky, kde vlastne túto hrozbu vyjadrila do písanej formy. Takže ona sa naozaj cítila ohrozená. Niekto ju sledoval, áno? Viete čo, mala aj nejaké informácie v tom čase, mala aj ten pocit, že je hrozí nebezpečie. Preto aj vlastne spisovala tú listinu, ktorý obsah dneska bol oboznámený. A vedela, z ktorej strany to ide? Myslím si, že toto nevie ona presne zodpovedať už dneska po 20 rokoch. A to hovorím veľmi úplne, aby sa to snažil nejakým spôsobom zakrývať túto informáciu. Dnes pán Rusko povedal, že nikdy sa jej nevyhrážal a nikdy jej nejakým spôsobom ju verbálne na ňu neútočil. Vy máte aké informácie? Viete čo, pán Rusko je obžalovaný, samozrejme môže uvádzať na svoju obhajobu všetko, čo sme závodné, aby som nerad hodnotil. A či vám náhodou klientka nehovorila, že ako sa k nej v tom čase správal on, v tom 97. Viete, čo si ja pamätám, tak z jej vyjadrení vyplynulo, že tie vzťahy boli veľmi zlé. Dnes súd odročil pojednávanie na 20. septembra a bude žiadať pani Folcovú vypočuť. Príde do Bratislavy? No, včera som sa jasne vyjadril, že pani Folcová má naozaj obavy o život a zdravie a cíti sa ohrozená celým týmto dianím. Ja spravím všetko preto, aby došla na územie Slovenskej republiky, aby vypovedala. Je možné využiť telemostom do prípade? Toto je otázka na predsedu Senátu, ale myslím si, že aj táto možnosť prichádza do úvahy. Ako vnímate tie rozpory vo výpovedí pána Ruska? Že vlastne najprv hovorí, že ochrankár mu povedal, že mu niečo hrozí od pani Folcovej a od Rusov. Potom povedal, že to bolo z nejakého iného zdroja, ktorý ale nepovie, lebo ho nechce ohroziť. Pričom také svedectvo by bolo práve asi v jeho prospech. To je opätovne taktika obhajoby a pána obžalovaného, ktorú mu nie je možné uprieť. Avšak práve preto, že som tam tento rozpor zhliadol, preto som žiadal jeho odstranenie. A podarilo sa to podľa vás? To si nechám ešte pre seba.